som nenašiel to východisko, proste ktorým by som sa nejako vymanil z toho psycha, ktoré som mal už v sebe počas zo všetkých tých výletov, jak bol Psycho Berlin, úplne zombie Atény a všetky tieto proste, sa to len kumuluje v človeku a potom to vypuchne na niečo len tak. A to bolo vyhrotené z viac výletov, že mi to prišlo, ako keby som všade vychytal niečo. V Paríži hneď prvý deň vyvrtnutá noha, vyvrtnutý kotník, v Splite hneď prvý deň prechladnuté kríže, že ma seklo, som sa nemohol ani ohnúť, ani nič poriadne jazdiť. Doviedlo ma to k hnusnému fajčeniu. Najlepšia droga, akú poznám, je čistá hlava. Musel som skúsiť celý zoznam, kým našla sa tá pravá. Niekomu to žiaľ trvá roky, a občas aj roky sú málo. Môj deficit bol už strašne vysoký, a neviem, či to za to stálo. A čo mi to dalo? Strašne lenivý som býval, a vtedy málo stačí. Jedna jediná chvíľa rozbehne sa vláčik. Najprv vláčik, potom tryskáč, a jak to zrazu v hlave páli. Keď už nie je z čoho výskať, tryskáč strašne spomalí a na všetkých sa zvalí. Každúčkým miestom na koži môžeš dnu vstúpiť. Podobné je to súloži, aj tá dá sa kúpiť. Nu sa ide ľahko, ťažšie von, tak dlho to trvá. Nadrel som sa ako kôň, kým skončil sa ten krvák. A zase som prvák. Najlepšia droga, akú poznám, je čistá hlava. Musel som skúsiť celý zoznam, to je márna sláva. Ale to sa stáva. No teda toto som nevidel.